krajine, kde sa piesok lial a kde sa sypal vodopád, bývala včielka nezbedná. Ten, kto ju poznal, mal ju rád. Tá včielka, čo vám o nej spievam, to je Mája. Veľká, malá nezbednica Mája. Lieta svetom sem i tam. Stále za ňou utekám. A dnes k nám letí naša kamarátka Mája. Veľká, malá nezbednica Mája. Mája, naša včielka Mája. Mája, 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 leď rýchlo priamo k nám. Pozri, Maja, vyšla večernica. Mali by sme sa vrátiť domov. Zostaňme ešte chvíľu. Vôbec nie som hladná. Je to tak ticho a príjemne. Zostaňme. Dobre, ale len na chvíľočku, lebo nám Rosa zmáča krídla a potom sa nám bude zle letieť. Súhlasím. Aj ty to počuješ, Maja? Áno, ako by niekde spieval dros. Hudba sfér. To určite nacvičujú koncert v prírode. Kamže, kam to uteká náš Alexander? Pôjdem za ním a uvidím. Hop. Počuj, nie je to Flip? Hop. Dobrý večer. Nádherný večer však. Maja! Alexander, aj ty si prišiel? Dobrý večer, Vilko. La, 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 la. Nebuď voči nemu taký protivný, vie, že je na to citlivý. No a prečo prišiel práve teraz, keď tak pekne hrajú? Prečo? Pretože aj on chce počuť peknú hudbu. Prepáč mu, Alexander, neodpovedal ti iba preto, lebo ho zaujala pekná melódia. A neviete náhodou, kde to tak pekne hrajú? To sa pýtaš ty, vševet? Každý už vie, že zajtra večer bude koncert, iba ty nie. Povedz mu to. Áno, zajtra večer. Asi som na to zabudol. Len sa smelo priznaj, že si o tom nič nevedel. Mne stačí, že som ťa pristihol, Alexander Vševet. Je to oveľa viac ako ty a nechváli sa. Priznám sa, že som to nevedel. Hovoríte zajtra večer? Áno, a koná sa len raz do roka. To musíš počuť. Husle vzlikajúce nad falošnou melódiou. Má to byť Mozart alebo Bach? Spýtaj sa Tekly, tá je na to odborník. Taký protivný je k nemu vždy Flip. Čo sa dá robiť? Žiarli na ňo. Teta Tekla? Hej, každoročne organizuje koncerty. Nemá sluch, trápi huslej nás a považuje sa za umelkyňu. Krivdíš jej, niekedy hrá celkom pekne. Hej, keď vietor veje z druhej strany a nikto ju nepočuje. Kde sa koná skúška orchestra, prosím? Na lúke divých makov, blízko jazierka. Mohol by som tam ísť? Nebudem ich vyrušovať. Prirodzene, ak chceš, poď so mnou, Alexander. Idem. Si vôbec nerozumiem umeniu? Pomalšie, Maja, nevládzem. Počkajte, idem aj ja. Prepáčte, teta Tekla, ak by to bolo možné, hrajte v primeranom tempe. Ak sa ti nepáči toto tempo, môžem hrať aj rýchlejšie. Ako vidím, vaša umelkyňa hrá rada prvé husle.
spokojná? Tempo bolo perfektné, moja milá. Ja neviem. Budem si musieť naň privyknúť. Tak a ostatní teraz prosím tichšie, aby moje solo vyniklo. O nie! 10-minútová prestávka. Maja, ako sa ti páčila moja hudba? Pomaly sa dostávam do správneho tempa. Zajtra večer zahrám tak, že to bude pre vás nezabudnutelný Ako to chce zážitok. spraviť? Čože? Nič som nepovedal, to vietor v rákoch sa zakvíhlil. Dovolíte, aby som vás doznámila s Alexandrom Veľkým? Ste skvelá umelkyňa. Teší ma hneď vidieť, že sa rozumiete dobrej muzike a ste znalcom klasickej hudby, tak ako ja. Áno, Bach, Mozart, Beethoven, Smetana, Dvořák, Suchoň, Ciker. Milujem ich hudbu. Ó, vidieť, že sa vyznáte, to treba uznať. Áno, vyznám sa, mám dobrú školu. Áno. Hej, viete, bol som istý čas v Bratislavskom národnom divadle, v opere. Býval som priamo pod prvou lóžou vľavo. Tam som počul tie najslávnejšie diela. Videl som opery, krásne balety. Preto sa tak veľmi teším na váš zajtrajší koncert, milá Tekla. Keď ste takým znalcom klasickej hudby, popustím zajtra úzdu svojmu talentu. Budem hrať len pre vás, vlastne pre nás dvoch. Nie je to Slovenská filharmónia ani rozhlasový symfonický orchester, ale uspokojíme sa s tým, čo máme. Čo poviete? Prekrásne, som nadšený. A kto bude hrať solo na koncerte, ak sa smiem spýtať? Prirodzene, ja. Má odvahu. Prosím ťa, Filip. Prepáč. Viem, aké dojemné môže byť husľové solo, ale les koncertu dodá sopránové solo, verte mi. Škoda, že nepoznám nikoho, kto by tak vedel spievať, ako vy chcete. Ak dovolíte, privediem vám svoju priateľku, ktorá má priam fantastický soprán. Vy si myslíte, že by... Áno, myslím, určite príjme vaše milé pozvanie. Ak dovolíte, idem po ňu. Ešte to by mi chýbalo, aby dovliekol takú pišťanú Doru, ktorá prekričí moje solo. Bolo to trocha trápne, ako sa natískal. Tekle sa to vôbec nepáči, nemá rada konkurenciu. Myslíš? Uvidíš. Fíha. Alexander už vedie k Tekle svoju priateľku, to bude koncert. Pavučica bude zúriť, som zvedavý, ako to všetko dopadne. Hej, hop. Výborne, osvetlenie je v poriadku. Urobíme si poslednú skúšku. Zajtra večer hráme pred publikom. Filip, kam sa tak ponáhľaš? Na skúšku orchestra cítim, že sa čosi stane. Čo by sa malo stať? Alexander už priviedol svoju solistku a ako poznám Teklu, bude zúriť. Hej, hop. Prečo by mala zúriť, Filip? Pri najlepšom bude veľmi nepríjemná. To bude koncert. Hej, hop, hop sa, hop. Len aby si zladili nástroje. Milá Tekla, priviedol som známu slávnu speváčku Klotildu. Dobrý deň, teta Tekla. Ó, aká je roztomilá tá jeho priateľka. Ako vidím, náš Alexander má na priateľky dobrý vkus. Nie, to nie je pravda. Som presvedčený, že je to tak. Nepoznáš Alexandra, rád sa obklopuje peknými priateľkami. Pre mňa, za mňa. Ale Maja, čo sa s tebou robí? Varile, nežiarliš na malého svrčka, ktorý vie náhodou troška krajšie spievať? Netáraj, ja veru na nikoho nežiarlím. Ubezpečujem vás, že moja priateľka Klotilda má najkrajší soprán, aký ste kedy počuli. Vypočujte si ju. To je možné, ale ja už nemôžem meniť program koncertu. Bol by z toho škandál. Nie som presvedčená, že bude mať úspech. Ale... Ľutujem, možno o rok, slečna. Dovoľte mi aspoň niečo zaspievať, potom uvidíte, či vyhovujem vašim nárokom. Súhlasím, ja vám budem hrať a vy budete podľa toho spievať. Pozor!
počul taký očarujúci hlas. Maja, počuješ ma? Ale áno, veľmi dobre ťa počujem. Čo povieš, mám pravdu, má skutočne očarujúci hlas. Áno, má očarujúci hlas. Už si spokojná. Ticho! Nádherný! Poď sa pokloniť. Úžasné, fantastické. Bravo! Musím niečo podniknúť. Keď jej umožním ďalej spievať, môže sa stať, že budú tlieskať iba jej a mňa si nevšimnú. A na druhej strane musím uznať, že tá potvora má naozaj pekný hlas. A vstúpte. Moja milá Klotilda bola si vynikajúca, som hlboko dojatá. Mám veľkú radosť, že som sa vám páčila. Znamená to, že môžem s vami vystupovať? Akože môžeš, ty musíš, moja milá. Ďakujem. Áno, ale... Povedali ste predsa. Moje slovo platí, ale rozhodla som sa, že ti dám niekoľko súkromných hodín, dovediem tvoj hlas k dokonalosti. Aká ste šľachetná. Urobím všetko, aby som vás nesklamala. Buďte zo mňa vynikajúca speváčka. Ďakujem. Nie za čo, aj ja som bola začiatočníčkou. Ak súhlasíš, hneď teraz sa pustíme do práce. Do večera nám už neostáva veľa času. Veľmi rada.